No, v podstate stena. Tieto štandardné situácie, ten prvý hráč to moc to nejako nerieši. V podstate tam idú tí menší hráči. Ale pozor teraz na tento závar v 16-ke Belasích. Rakúšania ešte sa snažili pohroziť. Na ten útok, aj teraz dobre získali loptu. A Belasi vyzerajú, že sú trošičku zaskočení, toto bol strelecký pokus. Ale takisto Slovan má v prvých tých 10 minútach od toho začiatku problém. Nebude využívať tých krídelných hráčov, jak to sme to videli v nedeľu s podaním Mohu a Čavriča. Tie všetky útoky išli cez nich. Ktorí majú k dispozícii štandardnú situáciu v 13. minúte. Pozor na túto loptu, hlavičkoval s 39-kou Robert Ľubičič. Slovan má kvalitu, čo sa týka aj tých hráčov, ktorí sú momentálne na ihrisku. Pozor teraz, ďalšia vážna príležitosť. Blíži sa záver prvého polčasu, to tempo, ten tempo upadlo. Pozor na túto štandardku, veľmi nepríjemná. Demarko. Už to vyzeralo, že by to možno skúsil z veľkej vzdialenosti, ale teraz to vyskúšal Nono. Zatiaľ sa ukazuje byť najstabilnejšou tá z minulej sezóny. A toto bola veľmi dobrá prihrávka od Sama Kozlovského. Ďalší dobrý center. Kopol to veľmi dobre a je to predsa len gól Mienty Abena. Po predchádzajúcom priamom kope Belasi otvorili skóre a stáva sa to aj v tomto prípade. Mienty Abena, dámy a páni, druhý gól v zápase. Samozrejme, chce to obrovskú trpezlivosť tých trénerov. Nelamať nad nimi palicu, byť trpezlivý v tých veciach, aj keď sa im nebude dariť v niektorých tých situáciách.